Georgeom máte dokonalý prehľad o svojich platbách. Posledné transakcie nájdete na hlavnej obrazovke a po kliknutí na Všetky sa dostanete k ich kompletnému zoznamu. George vám vyhľadá akúkoľvek platbu podľa kľúčového slova a vy sa tak po rozkliknutí dostanete ku všetkým potrebným detailom transakcie. Ku každej transakcii si môžete pridať poznámku, prílohu či označiť si ju ako obľúbenú. Aby ste sa v opakovaných platbách nestratili, zobrazte si ich v prehľadnom grafe. Super, nie? George. Nové šikovné bankovanie od Slovenskej sporiteľne. www.george.sk